Tak vás vítam, ktorí ste ochotní s nami tráviť tento čas. Na tomto vyučovaní snažíme sa dotýkať základov našej viery. Možno nie v tom zmysle, aby sme podávali nejaký systematický výklad učenia, ale veci, ktoré nám pomôžu v praktickom nasledovaní Krista. Možno aj riešiť otázky, ktoré nie sú úplne jasné pre nás v každodennom živote, ale v tej nádeji a v tej istote, že viera musí priniesť aj nejakú radosť do nášho života, nejakú istotu. A čím viac budeme sa dotýkať pravdy, tým budeme slobodnejší. Takže sme začali s pomocou evanjelia, to znamená zvesti, ktorú nám odovzdáva Marek. Ja som kedysi ešte ako hľadajúci, nie z vlastnej iniciatívy, nehľadal som z vlastnej iniciatívy, ale z podnetu blízkeho človeka, mám ho tu aj na fotografii, môj priateľ Pavol Cesnak. Jedného dňa po možno dvojročných rozhovoroch na témy zmysle života, existencie, mimozemských vecí, mimo pozemských, mi raz dal do ruky úplne náhodne na ulici pred antikvariátom na Michalskej Bratislave tento nový zákon, ktorý priniesol vtedy ešte tajne v ruksaku z Ríma. A tam je hneď na začiatku je Evanjelium podľa svätého Marka. Je to veľmi obľúbené pre mňa. Vydal to ústav svätého Cyrila Metoda v Ríme. A je to preklad Štefana Porubčana, spoločnosť Ježišova, zredigoval kňaz Michal Bystrík. Bolo to vydané v 68. Takže pokračujeme s pomocou svedectva svätého Marka. Dneska by sme sa dotkli tej témy, aj keď nie vyčerpávajúco témy ako duchovná vojna alebo duchovný zápas, to sa možno dotkneme potom neskôr v nejakej ďalšej téme, ktorá bude slúžiť už ako nadstavba nášho života viery, ale chceme sa dotknúť toho, že sú dve kráľovstvá. To znamená, je tu kráľovstvo Boha, Božie, a je tu kráľovstvo, v ktorom žijeme my tu na zemi a v ktorom pôsobia aj iné síly okrem ľudských. My sme kdesi uprostred toho, či sa nám to páči alebo nepáči. A je to vlastne aj nevyhnutne taký boj. Buď boj samých so sebou, pretože človek má náklonnosť k niečomu, čo nazývame hriech, alebo k niečomu, čo nazývame, že nenasleduje Boha, nechce ho, alebo keď ho nasleduje, tak podľa svojich predstav. Vyrábame si niekedy aj náboženské predstavy, ktoré nepochádzajú od Pána, ale si možno my sami pripodobňujeme Boha svojim ľudským možnostiam. Čiže keď Boh nám zjavuje svoju pravdu, to nás vedie aj k pokániu, k boju, čiže preto aj hovoríme o dvoch kráľovstvách a hovoríme aj o duchovnom boji. To, čo bol Pán Ježiš v tom čase, keď bol Pán Ježiš pokrstený a ponorený v Jordáne, tak sme hovorili, že sa tam zjavil Otcov hlas, ktorý zjavil to, že je to jeho syn, jeho milovaný syn, je to zjavil nám, že to je jeho vôľa, aby sme tohto syna prijali, lebo on je jeho milovaný syn. Zjavil sa aj duch ako moc, ako zmocnenie, potvrdenie nad Ježišom. No a potom je veľmi zvláštne, že hovorí Marek veľmi stručne, a hneď ho viedol duch na púšť, čiže duch, ktorého Ježiš bol naplnený, ktorý na ňom spočíval, ako na Mesiášovi, ho viedol na púšť. A bol na púšti 40 dní a 40 nocí a Satan ho pokúšal. Tam žil medzi zvermi a anjeli mu posluhovali. Marek 1, 12, 13. Čiže hovorí sa tam o tom, že po zjavení, po zmocnení tej pravdy v duchu Ježiš bol vedený do konfrontácie, do púšte, ktorá bola symbolom alebo aj takým znamením Satanovho kráľovstva. Tam, kde si do tej púšte vyháňali capa, na ktorého vložili hriechy, vyhnali ho tam, tak tam sa hovorí, že Satan ho pokúšal. Slovo Satan alebo hebrejské slovo Šatan znamená odporca, protivník. Vieme, že koho tým označuje písmo, čiže nemá meno. Táto osoba skôr také označenie,
že buď ho nazýva tradícia Lucifer, to znamená ten, ktorý nesie svetlo, alebo ho nazýva diablom, to neviem teraz presne vyložiť, ako sa to, čo toto slovo znamená, alebo ho nazýva satanom alebo šatanom, ktorý to znamená protivníkom alebo odporcom. Čiže vidíme z toho, že Ježiš vstupuje do priestoru života človeka ako do priestoru, ktorý vytvára tento konflikt dvoch kráľovstiev, Božieho kráľovstva a toho kráľovstva zlého. A zrejme to bol dôvod, prečo Pán Ježiš vstúpil do tejto konfrontácie, pretože prišiel mariť, ako hovorí svätý Peter na Turíce, že maril diablové skutky. Čiže Ježiš sa vedome vystavil tej konfrontácii tomu, kto sa v pozadí, kde si skrýva a kde si v pozadí akoby vytvára, riadi, manipuluje, ovplyvňuje životy ľudí a život v spoločnosti. Čiže z toho dôvodu nám vyplýva, že ak chceme naozaj uchopiť svoj život viery správnym spôsobom, nestačí, keď ideme len jednosmerne. To znamená, keď hľadáme vo svojom živote viery len nejaké náboženské uspokojenie. Keď hľadáme napríklad len príjemné veci, ktoré nás uspokoja, dajú nám nejaký taký únik, trebárs. Ani nebude možno správne, keď budeme počítať len s tým, že jediná prekážka na ceste k Bohu, aby sme ho viacej poznali a prežili spoločenstvo s ním, je naša neschopnosť sa sústrediť napríklad na modlitbe a podobne. Je to aj iný faktor, teda sú to faktory náš vlastný život, ktorý sa nazýva biblicky telom, to znamená ten pozemský život s tou náklonnosťou hriešnou, to sa k tomu vrátime za chvíľku, no ale potom je tu aj nejaká iná moc, ktorá nemá záujem, aby my sme boli na Božej strane, aby sme boli s Bohom, aby sme boli naplnili to, k čomu nás Boh stvoril, k čomu nás povolal. Čiže ak chceme správnym spôsobom nasledovať svoj život viery, potom musíme sa čo najviac približiť pravde. Je lepšie poznať pravdu, aj keď tá pravda je ťažká, ako žiť v ilúzii a tváriť sa, že tá pravda neexistuje. Musí to byť najhoršie vytriezvenie, keď zakotvíme svoj život na sebe, na ľuďoch alebo na svete a potom jedného dňa musíme zistiť, že tento svet musíme opustiť a nevieme, čo ďalej s tým urobiť. Čiže je dôležité, aby sme sa vedeli približiť pravde, to znamená skutočnosti alebo realite. Myslím si, že aj v tomto čase, keď točíme tieto prednášky o vyučovania, keď čelíme kríze koronavíru, aj v tomto čase ľudia si zatvárajú častokrát oči pred pravdou, chcú sa vrátiť naspäť k tomu, čo bolo predtým, aj keď tá pravda alebo tá realita našej slabosti, infikovateľnosti, citlivosti našeho spoločenstva, čo sa týka ekonomiky, svetových vzťahov, politiky a tak ďalej, sa ukazujú ako veľmi slabé, veľmi krehké. Predsa sa niekedy bojíme sa pozrieť na tú pravdu a radšej si zatvárame oči a nedočkavo dýchtime, kedy sa vrátime k tomu, čo sme žili predtým, ale život taký nie je. Niektoré veci sú také v živote, že už sa nikdy k tomu nevrátime, čo bolo predtým. Musíme sa pozrieť dopredu a máme tu jednu nádej, že naša budúcnosť je v Bohu, nie je v ničote alebo v prázdne, preto sa aj zaoberáme týmito záležitosťami. Čiže musíme sa čo najviac približiť pravde, to znamená realite. Zo židovského alebo hebrejského myslenia slovo pravda neznamenalo filozofická pravda, nejaká pravda ohľadom nejakej definície teoretickej, ale znamenala realitu. Čiže ak naša viera sa čo najviac vie približiť realite, vie byť potom najautentickejšia. Ak chceme vidieť, ako sa vníma realita a viera, musíme pozorovať Ježiša. On je najdokonalejší vzor pre nás. Čiže nestačí, keď pozorujeme nejaké svoje predstavy o náboženstve, svoje túžby o náboženstve, alebo nejaké svoje idoly, vzory. Musíme nasledovať Ježiša, ktorý je pre nás touto pravdou. Čiže prijať pravdu znamená veľmi vážnu vec, prijať to, že sme smrteľní. To je najväčšia tragédia. Nič horšieho neexistuje. Skúste si predstaviť, keby sme neboli smrteľní, ako by sme sa mohli niečoho bať. Keby nebola smrť, ako by mohlo existovať čosi ako strach napríklad. Z čoho? Keby sme nevedeli, čo je smrť. Keby sme nevedeli, čo je zlo. Keby sme mali neustále večný život, ktorý nikdy neskončí. Ako by sme sa mohli báť nejakého ohrozenia? Prečo by sme sa niekde pchali, tlačili, aby sa nám ušlo prvým napríklad? Prečo by sme mali niekde strach, že je nejaká kríza, keby sme neboli smrteľní? Čiže
keď sa pozeráme pravde do očí, zrazu musíme vidieť na sebe, že pri všetkej nádhere, pri všetkej kráse, pri všetkej vitalite, pri všetkej genialite, pri všetkých dobrých veciach máme jednu takú chybu, ktorú nevieme zmeniť, nevieme odstrániť. A to je naša smrteľnosť. To nás musí viesť v istej takej poníženosti a pokore, že si uvedomíme, že nemáme vlastne svoj život vo vlastných rukách. Len do istej miery. Pravdepodobne to je aj jednoduchý súvis so smrťou, potom súvisí všetko ostatné. Od smrti sa potom odvodzuje všetko ostatné. To znamená utrpenie, bolesť, strádanie nejaké, nedostatok, chudoba. Čokoľvek má svoje vlastne také zakotvenie alebo vyjadrenie v tejto smrteľnosti. Hovoríme to preto, lebo aby sme sa pripravili na to, že vlastne prečo potrebujeme uveriť v Ježiša Krista. Čiže to je tá prvá vec, že človek nemá moc, má moc nad sebou, pardon, má moc nad všeličím, má moc poznávať vesmír, má moc letieť do kozmu, má moc viesť uchvatné vojny, má moc viesť, alebo moc vytvoriť uchvatné umenie, ale nemá moc sám nad sebou. Toto je nejaká poistka stále, ktorá nás drží v takej relatívnosti. A to neznamená, že život je nezmyselný. Pretože tá nádhera života, ktorú máme, tá musí vypovedať o nejakom zmysle, prečo sme tu. To znamená, ak život ako taký je tak fascinujúci, záhadný, nevysvetliteľný niekedy, potom musí byť niečo, čo nás presahuje a on musí mať nejaký zmysel, tento život. Nemôžeme ho potrieť a povedať, netreba nám ho. No na druhej strane, tá smrteľnosť nám ukazuje nejaký nedostatok, ktorý my nevieme prekonať. A to nás nutí pýtať sa niekde inde alebo niekoho iného. To znamená, spása a záchrana z tejto smrti není v nás samých. Musí byť niekde mimo nás. Je to taká zvláštna teda vec, Božie slovo si zoberieme, kde si uprostred možno, knihu Job, ktorá takým alegorickým spôsobom hovorí o tom, že je niekto, kto je nad všetkým. A nič, čo my tu na tomto svete poznáme, nič, čo vieme zakúsiť, zažiť, to nevie dosiahnuť. Je niekto nad tým. Napríklad, keď hovorí o tom, že sú chodníky, to je Job 28:7, napríklad, ja niektoré veci vynechávam, to by bolo dlho čítania. Sú chodníky, že ich orol nepozná a nezbada ich ani oko supa. Nejaká divá zver po nich nekráčala, neprešiel po nej ani lev doposiaľ. Aj na tvrdý kameň položili ruku a od základov vrchy prevrátili. Kanály povytesávali v skale, všetko, čo cenné je, uzrelo ich oko. Aj riečne pramene presliedili dobre a skryté veci na svit vynosili. To znamená, čo človek dokázal v histórii urobiť. Ale tá múdrosť ukrytá je očiam všetkých živých tvorov, utajená je aj nebeskému vtáctvu. Zhubca, to znamená Satan, zhubca aj so smrťou toto prehlasujú, my počuli sme vravieť o nej iba. Čiže aj smrť a Satan povedia, niečo existuje, my o tom vieme. Počuli sme o tom, ale nemáme na to dosah. Úžasné slovo. Zhubca aj so smrťou toto prehlasujú, my počuli sme vravieť o nej iba. A potom, Boh jediný len cestu ku nej pozná a iba on sám vie, kde je jej bydlisko. Čiže toto je to posolstvo, ak my si budeme vedieť predstaviť Boha ako niekoho, kto je nad všetkým, koho si nemôžeme vytvoriť žiadnym náboženstvom, potom ale aj koho nemôže dosiahnuť ani smrť, ktorej my podliehame, ani nič iné, ani Satan, ani zhubca, nikto nemôže to poznať, len Boh sám, tak potom už aspoň máme také avízo, že kde máme hľadať túto záchranu a u koho máme hľadať záchranu. Určite nie v sebe, určite nie v ľudstve, určite nie len v pokroku, určite nie len v náboženstve ako takom, ale v niekom, kto všetko toto presahuje a je to Boh sám. Druhá vec, ale ktorá je dôležité v tomto napredovaní k tej voľbe, k tomu rozhodnutiu, že sa obrátime k niekomu,
koho uznáme za schopného, aby nás zachránil od veci, ktoré my sami nezvládame, tak okrem toho, že si uvedomujeme našu smrteľnosť, a teda bezmocnosť, že potrebujeme pomoc, potrebujeme vyťahnuť z niečoho, čo sa topíme, alebo potápame, tak ešte aj ďalšia vec, a to je vina, alebo hriešnosť. Pokiaľ si neuvedomíme našu vinu, alebo našu hriešnosť, ako takú, ako prirodzenú, že sme schopní byť vinní, že sme schopní byť hriešní, pokiaľ si neuvedomíme, že nemôžeme viniť len svet za to, že nám je zlé, nemôžeme viniť len iných ľudí za to, že nám je zlé, ale musíme priznať aj, že aj my sme vinní za niečo, my sme hriešní ako takí, tak nebudeme vedieť mať dostatočnú disponovanosť na to, aby sme prijali to, čo nám ponúka ten, ktorý je nad všetkým. To znamená, uvedomujeme si svoju smrteľnosť, ale musíme si uvedomiť aj svoju hriešnosť. Vypovedá nám o tom kniha Genesis, to už všetci dobre poznáme, o stvorení sveta, potom stvorení človeka. A potom v 3. kapitole sa hovorí o tom, ako had, čiže ten zhubca, zviedol človeka. Hovorí sa, ako zviedol, bol lstivý a zviedol ho k tomu, aby človek urobil to, že prestal dôverovať Bohu a začal veci robiť sám. Rozhodol sa sám rozhodovať, čo je dobro a zlo. Nechcem celý ten príbeh čítať, je to 3. kapitola Pokúšanie a hriech. Chcem skôr vypichnúť z toho, že keď Pán sa zjavil a človek, hovorí sa v knihe Genesis, že Boh keď sa prechádzal vo vánku, tak predpokladal, že človek to vie, že tam je. To znamená, že človek, keď bol stvorený, tak mal nesmrteľnosť a mal spoločenstvo s Bohom. A tu sa zrazu hovorí, že človek sa skryl. A Pán hovorí, že prečo si sa skryl, keď si neurobil to, čo som ti zakázal robiť. A potom, keď sa človek musel priznať, že to urobil, tak nastupuje napríklad toto, že Boh hovorí. Jedol si jazda zo stromu, z ktorého som ti jesť zakázal? Jedol si jazda zo stromu, z ktorého som ti jesť zakázal? Adam odpovedal. Slovo Adam, hebrejsky, znamená človek. To sa každého z nás týka. Žena, ktorú si mi dal na pomoc, tá mi dala zo stromu, a ja som jedol. Úžasné, ako sa muž vyhovára na ženu. Prečo si to urobila? A ona Pán povedal žene, prečo si to urobila? A ona odpovedala, had ma naviedol, jedla som. Že v tomto príbehu vidíme, že to sú také bežné situácie, ako my stále sa hľadáme, ako by my hľadáme vínu na iných ľuďoch. Ako my stále si chceme ospravedlniť svoje nedostatky. Ale pokiaľ my neprídeme k bodu, keď priznáme, že potrebujeme spásu zo smrteľnosti, ale aj z vlastnej hriešnosti, a že priznáme vinu, priznáme to, že sme hriešni, tak potom nemôžeme pokračovať. Ale my verím tomu, že to priznávame a že potom môžeme pokračovať. Čiže prečítame si potom doma na rozjímanie aj knihu Genesis 3. kapitolu o hriechu človeka a treba si to prerozjímať, možno si aj pozrieť seba samého v tom, keby som ja bol v tejto situácii alebo v ktorých iných situáciách som, napríklad v živote, keď viním iných, napríklad viním cirkev, ľudia vinili teraz aj biskupov, že málo reagujú, málo tlačia na vládu, aby boli omše a tak ďalej. Ľudia vinia manželku a tak ďalej, deti vinia rodičov, rodičia vinia deti, susedia vinia susedov. Proste v cirkve, keď sa rozdeľovali jedni druhých vinili, človek má v sebe tendenciu prehliadať vlastnú hriešnosť, vlastnú vinu a obviňovať vždy tých druhých. To je naša vlastnosť. Do zátvorky dávam poznámku, ktorá predbehuje naše rozjímanie. Keď Ježiš prišiel a potom aj vznikla prvá cirkev a písal svätý Pavol listy, hovorí sa o vzájomnej bratskej láske a úctivosti. Vidíte, ak je to odlišné? Keď spasení ľudia, do ktorých vstúpi Božie kráľovstvo, zrazu také niečo ako obviňovanie iných, skôr lásku a toleranciu a zakrývanie hriechu iných je ich vlastnosťou a prirodzenosťou. Koniec zátvorky. Takže to sú tie dve skutočnosti, ktoré musíme prijať, aby sme si uvedomili, že potrebujeme spásu, ktorá je zvonku a že my nie sme dostatoční sami túto spásu si dať. A Božie slovo nám naznačuje, veľmi zrozumiteľným spôsobom, toho je strašne veľa v Božom slove, ale som vybral ten text z Joba, ktorý hovorí, že Boh je tak iný, je tak, je tak,
je tak nekonečne iný a tak nekonečne odlišný od toho všetkého, čo my tu poznáme, že hovorí, že nechaj ľudia vybudovali čokoľvek na svete, aké úžasné diela, predsa nemajú ani potuchy, kde je tá múdrosť, ktorá nám tento život dá. A že ani zhubca to nevie, hoci pozná, že existuje, ale nemá prístup. To je pre nás fascinujúce. Jasné potom, že nás môže z toho zachrániť z tej infekcie, ktorú spôsobil Satan a hriech, nás môže zachrániť len niekto, ku komu Satan nemá žiaden prístup, nemá nad ním žiadnu moc. To je vyjadrené aj v tom Markovi, ktorého sme čítali na začiatku, že Pán Ježiš, keď prišiel na tento svet, stretol sa viackrát so satanovými útokmi už ako malý, keď museli ujsť do Egypta a podobne. A potom, keď bol pokrstený, šiel rovno na územie, kde sa postavil z očí v oči tej možnosti pokúšania, ktoré jasne ukázal, že Satan nemá k nemu dosah ani nemá nad ním moc. A takého spasiteľa tým pádom potrebujeme, na ktorého nemá dosah ani náš hriech, na ktorého nemá dosah ani náš nepriateľ, on má sám moc spasiť nás. A to je to posolstvo, ktoré stále chceme hľadať a chceme k nemu prísť. To nás potom vedie toto poznanie, že spása nie je z nás a že spása nie je v našej moci, ale v niekom inom, a nás Božie slovo informuje, kto to je, nás vedie k tomu, že prijímame jeho podmienky, keď chceme byť spasení. To je veľmi dôležité toto poznať. Neprijímame nejaké podmienky náboženstva nejakého, neprijímame nejaké podmienky ľudí, ktorí nám niečo povedali, neprijímame podmienky starej mamy, ktorá nás v niečom vychovala, neprijímame podmienky niekoho iného, kto nás v niečom viedol. Musíme prijať vedome podmienky Božie. Boh dal nejaké podmienky, on je ten, kto dáva podmienky, pretože my sme tí, ktorí potrebujeme spásu. A tou podmienkou pre ňoho je Ježiš Kristus aj pre nás. To jeho podmienkou pre nás je jeho syn Ježiš Kristus. To je to, čo zjavil Otec z nebies, keď bol Ježiš pokrstený, že toto je môj milovaný syn. V ňom mám zalúbenie. Čiže to sú tie veci, ktoré Pán Ježiš mnohokrát povedal iným spôsobom, že kto nepríjme mňa, nemá ani otca. Hej. Čiže to je Božia podmienka pre nás, pre spásu, je Ježiš Kristus. Preto aj evanjelium. Prečítame si napríklad 1. Jánov list 4.10. Láska je v tom, že nie my sme milovali Boha, ale že On miloval nás a poslal svojho syna ako zmiernu obetu za naše hriechy. Vidíte? Svätý Ján hovorí, že Ježiš Kristus bol poslaný Bohom ako zmierna obeta. To je tá podmienka. To znamená, nič, čo by sme my urobili mimo Ježiša Krista, čokoľvek náboženského a významného a hodnotného, nepriniesie ten úspech a nepriniesie tú moc a nepriniesie tú spásu, ako to, čo nám dal Boh ako podmienku, tá zmierna obeta, a to je Ježiš Kristus. To nás teda vedie k tomu, že musíme prijať Ježiša Krista. Čiže jasné, že keď sme kresťania, tak ho nejakým spôsobom príjmame, žijeme s ním, modlíme sa k nemu, akceptujeme ho, čítame jeho slovo. Ale zase môže sa stať, že naša pozornosť viery je veľmi rozptýlená. To znamená, že prichádzali sme ku Kristovi rôznymi cestami, je tak rozprášenie, rozptýlenie, ako keď je hmla, hoci Ježiš Kristus je jasný prúd, jasný prameň. Čiže mohli sme prichádzať postupne nejakými knižkami, ľuďmi, priateľmi, akciami, atmosférou. Proste môže to trvať 20 rokov, kde sa pohybujem v peknom kresťanskom náboženstve, ale možno Ježiš Kristus nie je ten jasný prámeň a ten prúd, ktorý ja musím vedomé prijať a z neho žiť, aby som dosahoval plnosť a moc tej spásy, ktorá v Kristovi Ježišovi je. Trošku si pozrieme
Trošku si pozrieme to slovo spása, si tak potvrdíme to, čo hovorí svätý Ján. Napríklad svätý Pavol hovorí v liste Rimanom 1.16. Lebo ja sa za evanjelium nehanbím, veď ono, to znamená tá zvesť o Ježišovi Kristovi, to, čo čítame napríklad Marka, je Božou mocou na spásu každému, kto verí. Čiže to hovorí o tom, že zase svätý Pavol potvrdzuje, že Boh je to Božia moc na spásu každému, kto verí. Zase si stále musíme toto uvedomiť, že je to podmienka, ktorú dáva Boh. A my ho musíme rešpektovať. Spása je v Ježišovi Kristovi. Čiže evanjelium o Ježišovi Kristovi, hovorí svätý Pavol, je Božou mocou. Toto musíme veriť. Pokiaľ my budeme mať v srdci, že veríme nejaké zdedené nauky, nejaké zdedené náboženstvo, pokiaľ budeme na to hrdí, že my sme sa narodili ako katolíci a my sme boli vychovaní ako katolíci, môžeme byť veľmi zriedení vo svojom prístupe k Bohu a naša moc a viera môže mať veľmi slabý, veľmi chabý dosah na náš život. Čiže nestačí, keď si uvedomujeme, že to je naše dedičstvo a je to dedičstvo našich otcov a je to pekné náboženstvo, ktoré ja som sa rozhodol. Musím to vedieť. Ten Boh, ku ktorému nikto nemá prístup, on sám sa dal poznať a on sám poslal svojho syna, aby jeho syn a evanjelium o jeho synovi bolo Božou mocou, jeho mocou na spasu každému, kto príjme túto podmienku, kto verí v neho. To isté hovorí napríklad svätý Pavol v druhom liste Timoteovi 3.15, toto bolo Rímanom 1.16, aby ste si mohli doma rozjímať, a toto je druhý list Timoteovi 3.15. Hovorí svätý Pavol Timoteovi, že od útleho detstva poznáš sväté písma. Nehovorí mu, že od útleho detstva si bol pekne vychovaný ako katolík, pekne si ministroval a tak ďalej. On hovorí, od útleho detstva poznáš sväté písma, pretože tie sväté písma sú od Boha. To je podstatné. Ktoré ti môžu dať poučenie na spásu skrze vieru, ktorá je v Kristovi Ježišovi. A potom ho ďalej hovorí, že celé písmo je Bohom vnuknuté. Čiže stále potrebujem mať na zreteli tú Božiu autoritu. Ja keď chcem, aby moja viera niečo dokázala, nestačí mi sa spoliehať na svoju vieru, na svoje dedičstvo, na svoju tradíciu. Ja sa musím spoliehať na to, že tá viera, ktorú mám, je opretá o niekoho, kto má oveľa väčšiu autoritu, a to je Boh sám. Preto svätý Pavol hovorí o písmach, lebo oni vedeli, že tieto písma sú od Boha. On hovorí, tieto písma ti dávajú dostatok poučenia, aby si bol vierou v Ježiša Krista spasený. Toto musíme prerozumieť, preto si to porozmýšľajte. Nestačí len povedať, že ja som veriaci, chodím do kostola, toto robím v sviatosti, príjmam. Je to pekné, ale či veríš, či si srdci to máš ošetrené, či to máš, či si bdelý, bedlivý na to, že tvoja viera je opretá o dôveru, o prijatie niekoho väčšieho, ako je tradícia, niekoho väčšieho, ako je tvoja stará mama, niekoho väčšieho, ako je tvoj farár, niekoho väčšieho, ako si ty sám, je to Boh sám. A toto sa musí ošetriť. Čiže to je druhý list Timoteovi 3.15. A to nás vedie k tej predstave, čo na začiatku hneď zaznieva, pôjdeme pokračovať potom na ďalších stretnutiach, čo zaznieva, že Ježiš vyjadruje požiadavku, veriť v Neho. Napríklad, keď uzdravil slepého od narodenia, ktorého potom stretol, vyhľadal ho v dave a pýta sa, že ty veríš v Syna človeka? A on hovorí, kto je to, aby som v Neho veril? Je to ten, ktorý sa s tebou rozpráva. A potom sa hovorí, že padol na tvár a kľaňal sa mu. Čiže musíme povedať, že musíme veriť v Ježiša. On je tá podmienka, nie iná cesta, veriť v Ježiša. Veriť v Ježiša znamená prijať to, že on je tá zmierna obeta. Čiže toto musíme v srdci prijať. Prijať ho, že on je jediný ten, kto nám môže dať spásu a že vierou v neho sme spasení. Môžeme si trošku rozobrať, to je zase len taká odbočka, je to čiste moja teória, ktorá môže byť aj vyvrátená veľmi ľahko. Slovenský výraz, že byť spasený, my povieme, že áno, ver v Ježiša, budeš spasený. Niekedy sa dá preložiť z gréckeho nového zákona slovo spasený ako zachránený.
Som si to pozeral niekde. Napríklad, keď Pán Ježiš skriesil dievča, 12-ročné mŕtve, tak hovoril jej otcovi, že ver a bude zachránená. Je tam použité to isté grécke slovo ako na iných miestach, ktoré prekladáme ako spasený. Len predpokladám, je to slovenský výraz spasený, že sa týka slova pásť. Týka sa slova pastier. Je to to, ako keď Pán Ježiš hovorí, že ja beriem ovečky a dávam ich na nivy. Ovečky, ktoré potrebujú život, ktoré potrebujú sa pásť, aby mali hojnosť potravy, aby nestrádali, nemreli, aby neboli roztratené, rozháňané vlkmi. Tak možno toto motivovalo tú slovenskú mentalitu, slovenský spôsob vyjadrovania, že človek, ktorý je Ježišovi Kristovi a má nový život, tak to zachránený preložíme ako spasený, keď vlastne sme obsiahnutí, zachránení, zaistení, držaní a nesení a neviem čo všetko a sýtení pastierom, ktorý je Ježiš Kristus. A to nám veľa napovedá, keď pozeráme evanjelium, že nechceme prijať spásu len ako nejakú teóriu, nejaký fakt, ale predstavujeme si teda, že nasýti náš život. Je to podobné, ako keď Pán Ježiš povie na inom mieste, že kto verí vo mňa, nikdy nebude hladovať. Alebo nikdy nebude žízniť. Čiže toto je slovo spasený. Takže zostávame pri tom dnešný čas, že je tu duchovná vojna, sú tu dve kráľovstvá, to sa odohráva v nás. My to potrebujeme prijať, že nevieme si pomôcť sami, pretože keď sme to je ako keby ste boli auto a to auto je pokazené, tak to auto sa same opraviť nemôže, musí prísť niekto väčší, niekto kto zvonku, kto príde. Nemôže to auto opraviť ani ten klinec, ktorý mu spôsobil defekt, ten ho nemôže opraviť. Čiže musí prísť niekto zvonku. Toto musíme pochopiť, že sme smrteľní. Toto musíme si uvedomiť bez nejakého, že chceme uniknúť do nejakých vecí, blahobytu, náboženstva, čohokoľvek, čo nám na chvíľku pomôže zabudnúť, že tento svet je aj iný, že má svoje temné stránky. To musíme prijať, povedať, áno, je to tak, nemám na to recept, ja ako človek. A potom musíme aj prijať to, že sme hriešni a máme vinu. Prestať obviňovať iných, prestať hľadať, mať predstavu, že keď tí iní, ktorých obviňujeme, prestanú robiť zle, tak my sa budeme mať dobre, pretože to zlo v nás tak sídli, že aj keby nám všetci ľudia prestali robiť zle, tak niečo v nás sa zrodí iného. A z toho poznávame z Božieho slova, že ten niekto, kto je nad tým všetkým, ku komu nemá nikto prístup, a kto sa nad nami zmiloval a takto spustil dole svoju lásku a svoju milosť v Ježišovi Kristovi, je Boh, ktorý svojho syna poslal ako podmienku, ako zmiernu obetu za naše hriechy a za našu spásu. A našou úlohou teda je veriť v Neho. To znamená prijať, že Ježiš Kristus je ten, v kom máme spásu. To sa volá napríklad ako modlitba hriešnika, modlitba za prijatie spasiteľa. Viem, že ste to mnohí už urobili veľakrát, ale skúste to znova urobiť. Skúsime sa trochu pomodliť. Môžete nejako opakovať po mne, aj svojimi slovami to môžete skúsiť asi takým spôsobom. Nebeský Oče, ďakujem Ti za Tvojho Syna, Ježiša Krista, ktorého si nám dal, aby sme boli v ňom spasení. Priznávam, že nie som schopný sám si dať život. Priznávam, že nie som schopný sám sa vysporiadať so svojimi hriechmi. Priznávam, že som aj hriešny človek, že mám tendenciu hriechu a chcem prijať a prijímam Tvoje podmienky, aby som bol zachránený. A viem, vyznávam, že touto podmienkou je Tvoj Syn Ježiš Kristus a vyznávam Tebe, Syn Boží Ježiš Kristus, že ťa prijímam ako svojho spasiteľa, prosím ťa, aby si vstúpil do mojho života, vstúpil do mojho srdca a priniesol mi spásu. Amen. Takže to je veriť v Ježiša. Treba to premeditovať. Keď to urobíte raz, môžete to robiť druhý raz, môžete to robiť tretí raz. Aj Petra sa Pán Ježiš pýtal trikrát, či ho miluje, aby si bol Peter istý, aby to skutočne uveril. Čiže veriť v Pána Ježiša, toto je nie raz jeden bod, to je celoživotný program na každý deň a potom bude nasledovať ďalej, budeme pokračovať, že máme veriť aj Pánu Ježišovi. To znamená stať sa jeho učeníkmi a byť pozorný voči jeho učeniu a voči jeho skutkom. Ďakujeme za pozornosť.